Takže je tu následovná otázka, keď chcete používať nejaké špeciálne znaky, dvojité úvodzovky, jednoduché úvodzovky, okrozátorky, ktoré majú špeciálny význam v nejakom programovacom jazyku, ako sa s tým viete vysporiadať? Dávajte pozor. Máte prázdnu bunku, urobte print a začníme niečím úplne veľmi jednoduchým. Dajme napríklad, že ahoj a teraz vás poprosím, tu nadajte, že plusko, a tu nadajete, že ja neviem, že svet. Všimnite si jednu veľmi zaujímavú vec, že keď to spustíte, tak máme tu, že ahoj svet je spolu. Toto, čo sme teraz urobili, je tzv. spojenie reťazcov alebo aj odborne zreťazenie. Bežná operácia, ktorá sa štandardne takto používa a keby som to teraz napísal iným spôsobom a to takto. Všimnite si, tiež to funguje, a zároveň mi to tam aj pridá medzeru. Mimochodom, to, čo som teraz urobil, je v podstate de facto tica reťazca. <t> Takže vidíte, zase som to urobil troška iným spôsobom. Niekoho by mohol nápadnúť, však sme to mohli rovno napísať takto a bolo by to vybavené. Takže vidíte, tri rôzne spôsoby a všetky fungujú. Teraz je niekto povedal, ale ten prvý neobsahuje medzeru. Nie je problém, už obsahuje hop, takto. Už obsahuje. Všimnite si, tri rôzne spôsoby a tri rovnaké výstupy. Tým som vám chcel povedať, že plus štandardne v Pythone slúži nielen na nejaký súčet, že dáte, že 5 plus 2 je 7. Áno. Ideálne si to samozrejme, aby sa vám to vypísalo, dáva do printu, lebo inak neuvidíte na výstupe nič. Takže keď sa opýtate pri číslach, koľko je súčet nejakých čísel, nie je problém. Operátor, plus krásne funguje. Ak sú to reťazce, tak to nám mení situáciu a stane sa logicky to, že sa tie reťazce spájajú. Tak keď máte nejaký že pineapple pen, hej, to bolo to vtipné video, že tam spájal ten ananas a pero. Vidíte, že čiarku môžete použiť na to, ak chcete v skratke oddelovať jednotlivé hodnoty. No, a teraz Predstavte si, že chcete začať odriadkovávať. Odriadkovávať. Poďme najprv takto. Poďte na ten druhý riadok a sem napíšte lomitko N. Lomitko N. Podotýkam, napísal som to do dvojitých úvodzoviek. Lomitko N znamená nový riadok, znamená to odriadkuj. Aj si sa môžete napísať, čo znamenajú tieto ukončovacie sekvencie. To znamená nový riadok alebo odriadku. To je niečo, ako keby ste stlačili Enter de facto. Alebo urobiť odriadku, áno. Ja. Keby som chcel, aby odriadkoval dvakrát, napíšem dve lomítka N. To znamená, to čo vám chcem vysvetliť je, lomítko N je nejaká špeciálna sekvencia. Áno, aj sa tomu nadáva, že escape sequence. po slovensky ukončovacie sekvencie. No, mimochodom toto není nejaké špecifikum Pythonu, toto nájdete v C, v C++, v Java, v PHP, -čku. skoro každý programovací jazyk má ukončovacie sekvencie, čiže má význam sa to naučiť. No, a teraz, už viete, ako sa teda odriadkováva pomocou lomítka N, a teraz, čo keby som chcel vypísať dvojitú úvodzovku? Všimnite si, ja keď sem napíšem tri dvojité úvodzovky, tak je to chyba. Ale keď sem tú úvodzovku vypísať, tak práve to lomítko slúži na to, aby som to escapoval. To znamená, aby som to korektne ukončil a povedal Python, že ja chcem zobraziť dvojitú úvodzovku. To znamená, mali sme lomítko n a rovnako lomítko dvojita úvodzovka urobí to, že urobí jednu dvojitú úvodzovku. To znamená, toto je koncept, ktorý mi umožní pomocou toho spätného lomítka. Podotýkam, toto je backslash, to je spätné lomítko, to není delenie, ale to je spätné lomítko. Dávajte na to vždy pozor. Mi umožní zobraziť korektne tú dvojitú úvodzovku. Iná ukončovacia sekvencia. Napíšem print a napíšem jednu, jedno lomitko. Všimnite si, končí to chybou. Vidíte? Syntax error. End of line. To znamená, while scanning string literál. Ale keď napíšete dve spätné lomitka, tak to mení situáciu a pekne to lomitko sa vám zobrazilo. To znamená, keby ste chceli zobrazovať klasické lomitko, spätné podotýkam, musíte ho zduplikovať. Musíte ho zdvojiť. Čiže... Rieši sa to prakticky skoro v každom jazyku takýmto spôsobom a to tak, že využívate escaping alebo escapovanie. Tu by vás mohol napadnúť, že však ale toto v živote nepoužijem. No hned zajtra to použijete. A teraz, že prečo? No zoberte si, že máte cestu k súboru. Máte C, ja neviem, dvojbodka a máte temp. Samozrejme, keď ste vo Windowse, tak používate takéto pekné spätné lomitka. Vážený, keď to takto necháte, a ešte to urobím na schvál tak, že dám sem malé T. -čko. Malé T, lomitko T, lomitko T je tzv. tabulátor. Toto sa používa na odriadkovanie. Hej. Na schvál som použil taký pekný, môj obľúbený príklad do softwarového inžinierstva, ktorý som už videl v rôznych firmách, že to urobili straš, strašidelne, preto aj vo Windowse máte štandardný prečnok s veľkým T či vidíte, že aj escapeovacie sekvencie sú case sensitive, jak celý Python, takto keď to necháte tak vy ste povedali, že zobraz C, potom toto MP a tu rob tabulátor, keď to chcete, tak to musíte zdvojiť aby sa vám zobrazila tá celá cesta Zase som urobil escapeovanie. Takže ešte raz to zopakujem. Keby tu bolo napríklad, že meno, dvojbodka, lomitko T a tu by bolo, ja neviem, že sa volám Adam, tak toto lomitko T robí tab, robí indent, robí odsadenie. Ale keď ide o to, že ja potrebujem zobraziť to lomitko, tak logicky musím to lomitko zdvojiť. A teraz takto by som mohol, ja neviem, prechádzať ďalšiu pol hodinu tie sekvencie, ale to isté funguje s jednuchou úvodzovkou. To znamená, chcete jednuchú úvodzovku, zase čo musím urobiť? No napísať lomitko, jednoduchá úvodzovka. Takže môžete si dať do Google vyhľadávania Escape sekvencie, zoznam a vidíte, že všetky takéto špeciálne znaky sa dajú pekne riešiť takýmto spôsobom. No a keď ste sa ešte pýtali nájem na okrúhle zátvorky a tak ďalej, tak všimnite si, aké dovnútra začnem písať, napríklad, že okrúhla zátvorka, kľúdňa je hranatá, kľúdňa je aj zložená a dám si ju vypísať, tie mi pôjdu úplne bez problémov. Tam nie je žiadny problém. Lebo je to v reťazci. Takže toto je ešte raz escaping, alebo escapovanie po slovensky. To znamená, keď máte nejaký špeciálny znak, ktorý predsa chcete vypísať, lebo tam máte priamu reč, nejaké zvolanie, píšete nejaký príbeh, máte nejakú že adventúru, hru, kde, ktorá je príbehová a je tam zrovna priama reč, zvolanie, v anglickom jazyku takisto je veľa takých, že heels, she will be a ja neviem čo všetko, chcete tam dať jednu, dvojitú vodzovku, tak budete ju pekne escapovať. A všetko bude pekne sedieť, ako sa sluší a patrí.